si stále v pohybe, stále sa naháňaš. Možno, že je to práve preto, aby si nemusela počuť samú seba, svoje vlastné myšlienky. Práve preto nestíhaš, nezastavíš sa. Iba makáš, lebo ticho je pre teba veľmi, veľmi nebezpečné. Pretože ticho pre teba znamená bolesť, výčitku, prázdnotu. Otázky, ktoré bolia a otázky, v ktorých nie sú odpovede. Práve preto radšej scrolluješ, pracuješ, pomáhaš, makáš. Ale pravda je tá, že neutekáš pred svetom, ty utekáš sama pred sebou. Pretože ticho isto nie je nuda. Je to presne to miesto, kde nájdeš všetky odpovede, ktoré ty potrebuješ. Ale je to zároveň miesto, ktoré si doteraz nikdy nepočúvala. A práve preto na seba čakáš. Ver tomu, za všetkým tým hlukom, o ktorom tu horovne hovorím, sú všetky tvoje odpovede. Chceš ich nájsť? Kontaktuj ma. S veľkou radosťou ti pomôžem.